Hej, vítaj na mojom tréningu. Už minule som vám slúbil, že vám ukážem môj aktuálny tréning v rysovačke. Dnes to bude chrbát a hrudník. Môj veľmi obľúbený tréning. Ozaj makačka, zvýšená tréningová intenzita je základným kľúčom celému tréningu. Už minule som hovoril, že musíš makať poriadne a my sme sa rozhodli, že nebudeme robiť žiadne srandičky. Ideme rovno na to. Dnes budeme ešte skúšať novú predtréningovku v našom e-shope Explosin. Mám tu nejaké vzorky, takže svoje poznatky o tom, jak sa cítim, jak to dopadlo, vám napíšem v sprievodnom článku, ktorý nájdete pod videom. Ešte jedna vec, pripravili sme pre vás playlist. Moje pesničky, môj playlist, ktorý počúvam počas týchto rysovacích tréningov, nájdeš ho na Spotify aj na YouTube. A link takisto nájdeš v popise videa. Ja idem makať, dávam si slúchadka, púšťam si hudbu a to znamená, nech ma nikto nevyrušuje. Žiadam sa to na troska, sebavedomie veľké jak Moskva, svú peru rozbíja, keby boli zo skla. Posúva hranice jak bubka, posúva hranice jak hold. Aj keď je to iba hra, pre ňoho je to život, lebo miluje ten šport. Obetuje preto všetko, je to krv, pôda, bolesť. Odolný jak ľadoborec, není na to iný vzorec. Stále ide smerom hore, nedohľadne, pred ním je koniec. Keď jeden tomu verí, tak sa aj pred ním otvorí more. A ide ďalej a ďalej, stúpa vyššie a vyššie. Presne tam, prečo prišiel, ku hviezdám bližšie a bližšie. Idem si pomaly vpred, necítim hlad ani smet. Cítim sa pripravený, daj mi cieľ, trafím stred. Bežím pre slávu a čest, nad hlavou zvinutá pesť. Cítim sa pripravený, stať sa jednou z tých hviezd. Idem si pomaly vpred, necítim hlad ani smet. Cítim sa pripravený, daj mi cieľ, trafím stred. Bežím pre slávu a čest, nad hlavou zvinutá. Cítim sa pripravený, stať sa jednou z tých hviezd. Vyhra, keď prekoná seba, v zrkadle jediný super. Úspech nepadá z neba, kto nekoná, ostáva lúzer. On urobí, čo bude treba, stojíš mu v ceste, máš prúser. Neporovnávaj sa s ním, on je super bike, aj ty skúter. On trénuje od rana do tmy, ide si postupne malými krokmi. Šampión verí len vo svoje dogmy a vie, že triumf prichádza až rokmi. A aj keď bol by celý svet proti, jeho neskroti, naopak roti. Trvá to, pokým sa šampión zrodí, asi tak 10 000 hodín. A až na vrchole spoznáva tlak, keď každý očakáva zázrak. Už není bežný vták, ale drak, a tam už neexistuje mať strach. Lebo letí tak vysoko, že aj keď náhodou padne, padne na oblak. Preto vždy, keď sa objaví nová výzva, on kričí na ňu what the fuck. Keď zvíťazí, maká sa ďalej, sere na odmeny, tituly, slávu. Keď prehrá, maká sa ďalej, poučil sa, nerobí z toho drámu. Jediná ambícia, expanzia, využiť talent a potenciál. Nestará sa, kto je väčší, kto menší, on chce byť stále iba lepší a lepší. Bratu, ty sa máš, zvyknú mu hovoriť chlapci. Máš všetko, čo si chcel, môžeš byť spokojný a šťastný. Vyhral si toľko pohárov, že není už kandidát ďalší. OK, to je pekné, ale nemyslí si, že on len tak zaspí. Insomnia, bratu, lebo čas je veľmi vzácny. Ty si verný pivu, on zostáva naďalej verný práci. Sú to roky, driny, sú to dni a noci. Ale keď sa úspech dostaví, je to veľmi krásny pocit. Raňajky šampiónov a potom sa začne makať. Ostatní majú problém, konkurencia len môže plakať. Žiadna prekážka nedokáže stopnúť tohto hráča. On ide tak, jak keby to bola už úplne posledná šanca. Rodina nadovšetko, to je hlavná motivácia. Neprajníci ho chcú stiahnuť k zemi jak gravitácia. To nedokážu, on si nájde cestu jak navigácia. Chce status legendy, jemu nestačí iba nominácia. Idem si pomaly vpred, necítim hlad ani smet. Cítim sa pripravený, daj mi cieľ, trafím stred. Bežím pre slávu a čest, nad hlavou zim. Minutá pesť, cítim sa pripravený, stať sa jednou z tých hviezd. Idem si pomaly vpred, necítim hlad ani smet. Cítim sa pripravený, daj mi cieľ, trafím stred. Bežím pre slávu a čest, nad hlavou zvinutá pesť. Fú, bola to riadna makačka. Explosin šlapal jak hovado, cítim sa napumpovaný a nabudený. Na budúce budeme trénovať ruky, to znamená biceps, triceps, ramena. Máš sa na čo tešiť? Sleduj rysovačku, uvidíme sa na budúce. Prav! Niekedy takto sedím v práci a mám chuť na niečo dobré a sladké, to v rysovačke často, a hovorím si, tá co zrobíme. A potom ma to vždycky napadne.